pôjdem potom se... Krásně krásně. No, skoro sú tam aj pozbuďte ho. Môžeme pozbudzovať. Môžeš ko? 165? 107. Pod! Hopla! 108. Čáru sa koľka strát, tak? Poradne. Nestačí metr, diskvalifikácia! 50. 2,20. Dobre, takže prvé pôjdu mladší. Mladší idú od tej červenej ružovej čiary. Menej. 0. Sami Italiáni. Pripraviť sa, svieti červená, pozor, 3 do zelenej, 2 do zelenej, 1 do zelenej, štart! V tejto prvej chvíli, že pravdepodobne palivo, ktoré má mužský vlak, bolo príliš dioktánované. Napájanie prebehlo. To mal výrazný pár vyššieho vodiča, som typoval, že to bude vláčný náklad. Ale netahaj! Ale čo keď ich tahá? Čo furt? Dievčensky pripozdíte, dievčensky pripozdíte, stratený stop, dievčensky pripozdíte, alebo častejšie prichádza k rozpojeniu a vyzerá to, že bez toho finále v tejto chvíli prechádza mužský vlak Pepom. Dá sa, že môžete dať si, takže opýte sa do toho, poďme. Škaredý pád, ale prežili sme to bez ranení. Spomrúfame. Druhý už. Že áno. Do boka nohy a prepleťte si ruky pomedzi seba. Zapni. Babi, nachystajte si ručky. Posilné, namastené ručičky v ručke. Žiadne mozolíky. Odpočítavam od 5. 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Je to vyrovnané. Zaprite sa. Napíškujte sa, čím dajte 5, 4, 3, 2, 1, teraz. Ideme, zabereme! Zaber, Peťo, zaber! Oj, kalani! No tam je! Takže, 5, 4, 3, 2, 1.
Chlapi, poďte! Máte ich, poďte, to je ono! Hej, bol tam Tomáš! Tomáš je poražený. Aj tam máš lepidlo. Čo bude kresliť? Koleso. Tak, vtedy, ne, tam imaš, jak si to prežíva. Vieš? Jedem na to. Neviem, niekto sa ma vyhodila, vieš. To bude ktorých neodkladá. Ježiš, to sú pesničky. Naše detství. Čo vám povedať? Máme mikrofón. Čau Dominik, vidím, že ťa to veľmi zaujalo, takže kľudne si k nám prisadni s veľkou radosťou. Navliekame korálky, je to taká zvlášť mužská disciplína, pusti sa do toho, potešíš náš mužský kruh. Aj do kina na Čaplina budú spolu baviť, bez pichty kľačky, ako naše chlapi baví. Prosím pekne. To je taká rúžová. Ja idem. Dobre? Aj toto mám. Veľké zaujímavé. Čo? Ne, to tam daj. Výborne. Teraz toto tam môžeš dať, tuto z boku. Tak, to je ono. Výborne. Teraz týchto kvetinek vybereme takto. To je zajímavé, že hej, ne. Hej! Počkaj, mám správne Steinhauser. Ja mám mne sa ľúbi, neboj sa. Chceš spraviť? Počkaj. Nechce, dobre. Loď. Vidíš to? Máš tam pásku aspoň? Hej. Tak, vidíš to nejak, alebo vyšší to skúš, alebo Proste papuča. Môžeme ešte jednu? Dobre, trefil si. Keď chceš tým strojať, tak to treba. Chceš 20, my máme 630. Dobre. Ale však dobre, neviem snad ja. Jar. No teraz už natáča. Víš, jak je to provokačné? Ale akože Doris mi pri tebe, ty máš iné hlasy než Katka. Víš, Katka má... Wow. Vypadá, mal si to večer duší. Všako zúro. A tak tu nebude provokačná. No. Ale musíme ísť za tú starku, že to urobí. Jožo! Ďakujem. Ne, ale ja sa tak držím na takto. Daj si vodečky oranžové alebo opačne vodové a vychádza 10 cm. Ďakujem aj. Ja? No, ja to nevím. Ale ja neviem lakovať nechty si normálne.
Oj, už sa idem prilepiť. Ne, nechajte ho tak. Nechaj, Tomášu. Nehni, nechaj ťa potom vaše odve. Pošli klasy, ja presečím. Slúbený náramek, dobre. Dobre, máš? Čícaj z pásku. Vedúci ona? Ja? Pretekaj, ona sa podpíše. Maria. Dobre. Alebo natisnú. Keby natisnú, dáme zo pár 2-3 dole. Ako to chceš. Dobre, to bolo. Modrú tam daj. Ja mám krásnu točenskú blondínku. Nech máš nejaké. Toto si dáš na to. Tak, obvážne si to. Toto je, vidíš tak? Vidíš, aké krásne. Teta. To ide hento, to je nové. Dominik, nekameruj ma. Áno, Domčo, len Veľa. tak trošku priveľa. Modrá fixka nám to No, sú tu prosím vreckovky? Ďakujem. Denise. O Tomášu. Tomáš je lenivá. A jak sa dostane? Nebola ty kolena? Tome, ty kolena. Si dobre? Áno, nebola. Ne? Dobre. Namáhavé, co? Ne. Ja ho potom dosadím. Dobre, konec. Ja to potrebujem dorobiť. To je tiež takých zvyškov, čo no z toho vy nemôžeme povedať. To je akciový index 200 najväčších tých